slovenský jazdec so štartovacím číslom 377 Martin Krč. 40 bodov. Máme ho tu. Martin Krč. Už ide. Na druhom mieste Tomáš Kohút, slovenský jazdec s číslom 45 na Husqvarne Motocross MRA Racing Team s počtom bodov 44. A na prvom mieste slovenský jazdec s číslom 322 Pavol Repčák, Orion Racing Team s počtom bodov 50. Samozrejme, na rad prichádza aj odovzdanie cien.